Ahojte priatelia, priaznivci zažifatru. Tak sa nám počasie troška zmenilo. Z veľkých mrazov sme prešli do veľkých teplôt. Naozaj vonka je teplo. Dneska konkrétne v tejto dolinke plus 5 stupňov, čo je rozdiel spred nedávna minimálne 15 stupňov. Všetko sa topí, sneh je hutný. No a uvidíme, čo nás bude čakať. Je tu dole strašne veľa stôp, pretože tu na tejto dolinke sú krmelce, kde sa prekrmuje zver. Je tu veľa sena, soli a tá zver jednoducho chodí sem. No a s jelenicami a jeleňmi a raticovou zverou prichádzajú aj vlky, aby si niečo ulovili. Takže za chvíľku sa ozývam. Pred malou chvíľkou som mal nepríjemný zážitok a z toho sa mi klepú nohy. Ako som prechádzal, tak asi za mnou nejakých 150 metrov sa uvoľnil obrovský blok z kamení a padal dole. Normálne bolo počuť, ako láme stromy, takže strašne veľký rešpekt. Naozaj to oteplenie prináša aj takéto veci. Takou pozitívnou správou je, že nado mnou krúžia krkavce. A dúfam, že to nie je preto, že som tu ako nejaká obeť týchto hôr, ale že tu proste hľadajú nejaké úhyny alebo nejakú strhnutú zver. Na tomto mieste som bol asi pred nejakými 10 dňami a tento krmelec, ktorý vidno za mnou, bol do polovice plný. Teraz je takmer prázdny. Takže tá zver sem chodí, respektíve chodila vo veľkom počte a jednoducho to tu vyžrali do tla. Konečne sa mi podarilo nájsť vlčie stopy. Pred chvíľkou som videl, ako uteká jelenica. Asi 100 metrov podo mnou, vyplašená. Je jasné, že som ju nevyplašil ja, ale niečo ju naháňalo, lebo utekala ako o život. Tak tu neuteká zver, keď ju vyplašíte, ale utekala pred niečím. No a keď som prešiel asi 200 metrov, v takej mladine, odkiaľ vybehla tá jelenica, tak po pár metroch som našiel krásne vlčie stopy. No a teraz začína to dobrodružstvo. Ideme ho stopovať. Uvidíme, kde ma zavedú. Takže, priatelia, po vlčích stopách schádzam dole do dolinky. Celkom dosť som vyčerpaný po tom stopovaní. Naozaj toto je najhorší terén, aký môže byť, že sú skaly, popadané stromy a malé stromčeky, konáre po zemi. No človek musí dávať veľký pozor, aby si fakt nezlomil nohu. Neviem, kto by ma tu našiel v tejto paži.
Úspešne som sa dostal z vrchu do doliny. Dneska celkom úspešný deň, aj keď bol vyčerpávajúci, pretože naozaj ten terén bol brutálny, hlavne keď som šiel dole. Ale prekvapilo ma, že som našiel aspoň tú stopu vlka, no to sa zadarilo. Popri tých vlčích stopách som videl aj zajačie, lištie, jelenie, ale aj srnčie stopy, takže paráda. Tak priatelia, ja vás pozývam s nami na výlety. Či je zima, či je leto, poďte s nami, lebo divočina stojí za to. Ahojte.